Predstavte si, že tá vaša hlavná opora, tá kostra, bez vášho vedomia ticho a nenápadne krehne. Stáva sa lámavou ako tenké sklo. Znie to ako nejaký strašidelný film? Žiaľ, toto je realita pre milióny ľudí po celom svete. Meno tejto tichej hrozby je osteoporóza. Dnes vás ale nejdeme strašiť. Práve naopak. Chceme vás vyzbrojiť vedomosťami. Budeme hovoriť o tom, prečo naše kosti strácajú silu, akých rokových chýb sa dopúšťame každý deň a hlavne, ako si vybudovať skutočný kostný pancier, aby sme sa vyhli tej hroznej diagnóze. Zlomenine krčku stehennej kosti. Počúvajte pozorne až do konca. Dozviete sa jednoduchý, no účinný plán, ktorý vám pomôže udržať si kosti pevné po dlhé roky. A teraz otázka pre vás. Zamýšľali ste sa niekedy nad zdravím svojich kostí? Napíšte nám do komentára áno alebo nie. Aby sme nášho nepriateľa pochopili, pozrime sa mu priamo do tváre. Čo presne je tá osteoporóza? Keď sa pozrieme na zdravú kosť pod mikroskopom, vyzerá ako včelie plásty alebo taká pevná špongia. Je to silná, no pórovitá štruktúra. Pri osteoporóze sa tieto póry, tieto dierky v špongii neustále zväčšujú. Steny sa stenčujú a kosť stráca svoju hustotu. Stáva sa jednoducho krehkou a lámavou. A to najzradnejšie na tom. Celý tento proces prebieha úplne bezbolestne a bez akýchkoľvek príznakov. Človek nemusí celé roky tušiť, že jeho kostra slabne, kým nepríde nešťastie. Zlomenina. A často stačí len minimálne zranenie, pád z vlastnej výšky, alebo niekedy dokonca len prudký pohyb či zakašľanie. Preto osteoporózu nazývame tichá epidémia. Priplíži sa nebadané a jej prvým prejavom býva práve tá zlomenina. Najmä na zápestí, na chrbtici a samozrejme tá najnebezpečnejšia v oblasti krčku, stehennej kosti. Takže poďme sa na to pozrieť hneď od základov. Čo to vlastne tá naša kosť je? Nie je to len tvrdý, nemenný a statický skelet. Vaše kosti sú živé, neustále sa obnovujúce tkanivo. Vo vnútri neustále prebiehajú dva kľúčové procesy. Predstavte si veľkú stavbu. Na nej pracujú dve hlavné partie. Máme stavbárov, čiže bunky osteoblasty, ktoré usilovne tvoria nové kostné tkanivo. A potom sú tu búrači alebo demontážnici. Bunky osteoklasty, ktoré starú kosť rozoberajú. V mladosti sú naši stavbári aktívnejší, preto naša kostná hmota rastie a svoj vrchol dosahuje zhruba okolo 30. roku života. V podstate si vtedy ukladáme veľký vklad do nášho kostného banku. Po 35 až 40 rokoch sa táto rovnováha začína pomaly meniť. Burači síce pracujú s rovnakou silou, ale stavbári už trochu poľavujú. Začína sa tak prirodzená pomalá strata kostnej hmoty. Avšak pri osteoporóze sa tento proces zrýchľuje mnohonásobne. Burači začnú pracovať doslova nadčas a ničia kosť oveľa rýchlejšie, než ju naši stavbári dokážu obnoviť. Výsledkom je, že naša kostná štruktúra, náš vnútorný skelet oslabuje a stáva sa krehkým a zraniteľným. Prečo sa vlastne osteoporóza tak často označuje ako ženská choroba a prečo ju vždy spájame s vekom? Kľúčovú úlohu tu zohrávajú hormóny, predovšetkým estrogény. Tieto ženské pohlavné hormóny, okrem svojej hlavnej úlohy, slúžia aj ako silní ochrancovia našich kostí. Ako by držali na úzde príliš aktívnych demontážnikov, odborne nazývaných osteoklasty, a nedovolili im, aby kostné tkanivo príliš rýchlo rozkladali. S nástupom menopauzy však hladina estrogénov v ženskom tele prudko klesá. Táto ochranná bariéra mizne. Demontážnici sa vymknú kontrole a so zdvojenou silou začnú svoju deštruktívnu prácu. Preto môže žena v priebehu prvých 5 až 7 rokov po menopauze stratiť až 20% svojej kostnej hmoty. U mužov tento proces prebieha tiež, ale omnoho plynulejšie. Hladina testosterónu, ktorý má tiež ochrannú funkciu pre kosti, klesá pomalšie. Vo veku 65 až 70 rokov sa však riziko vzniku osteoporózy u mužov a žien stáva prakticky rovnaké. Hovorme teraz o niečom, čo naozaj nevieme ovplyvniť, a to sú naše gény. Ak mala vaša mama alebo stará mama osteoporózu, alebo sa im stala zlomenina už pri minimálnom úraze, hlavne tá nebezpečná zlomenina krčku stehnovej kosti, vaše riziko je žiaľ podstatne vyššie. Dedičnosť totiž určuje až 80% vašej maximálnej kostnej hmoty. To je ten pomyselný kapitál vo vašej kostnej banke. To ale nie je rozsudok, je to len dôležité varovanie. Ak sa osteoporóza objavila vo vašej rodine, musíte si dávať dvojnásobný pozor na svoje zdravie. Medzi ďalšie rizikové faktory, ktoré od nás nezávisia, patrí aj príslušnosť k beložskej alebo ázijskej rase a takisto aj krehká stavba tela.
Ľudia, ktorí majú nízku váhu a tenké kosti, majú už na začiatku menšiu zásobu kostnej hmoty. To znamená, že v podstate nemajú už čo strácať. Poznanie týchto faktorov je váš prvý krok k účinnej prevencii. Znamená to, že sa musíte začať skôr venovať správnej výžive, fyzickej aktivite a pravidelným kontrolám, o ktorých si povieme viac v ďalšej časti. Teraz prejdeme k veciam, ktoré máme plne pod kontrolou. A prvá veľká chyba, prvá osudná chyba sú zlé návyky. Fajčenie je pre naše kosti doslova jed. Nikotín priamo poškodzuje tie bunky, ktoré kosti stavajú, osteoblasty. Kvôli tomu sa nová kosť tvorí pomalšie. Zhoršuje prekrvenie kostného tkaniva, čo bráni dodávke potrebných živín. Navyše, fajčenie znižuje vstrebávanie vápnika v črevách a u žien narúša tvorbu estrogénov, čo urýchľuje nástup menopauzy. Každý tzv. Balíčko rok, teda jedna škatulka cigariet, denne po dobu 1 roka, zvyšuje riziko zlomeniny krčku stehennej kosti. Čo sa týka alkoholu, jeho nadmerné pitie je ďalší silný úder na našu kostru. Alkohol je jedovatý pre kostné bunky, narúša hormonálnu rovnováhu a bráni telu správne spracovať vápnik a vitamín D. A nezabúdajme, že opití ľudia častejšie padajú, čo pri už oslabených kostiach takmer zaručuje zlomeninu. Prestať fajčiť a piť alkohol len striedmo. To nie sú len všeobecné rady o zdravom životnom štýle. To je konkrétny a mimoriadne dôležitý krok k tomu, aby vaša kostra zostala pevná. Druhý bežný problém, s ktorým sa stretávame, je nevyvážené stravovanie. Veľa z nás si myslí, že na zdravé kosti stačí len vápnik. No, to je veľký omyl. Dnešný jedálniček je často preťažený priemyselne spracovanými potravinami, cukrom a soľou. A toto všetko v tele vytvára kyslé prostredie. Aby sa telo s kyselinou vyrovnalo, musí si brať zásadité minerály, najmä vápnik, z vlastného hlavného skladu, teda z kostí. V zásade si takto sami vyplavujete stavebný materiál priamo zo svojho skeletu. A pozor na bublinkové nápoje, najmä tie, ktoré obsahujú kyselinu fosforečnú. Myslím tým napríklad kolové nápoje. Aj tie prispievajú k úbytku vápnika. Nadbytok soli zasa núti naše obličky, aby vylúčili viac vápnika močom. No a ak ste v mladosti alebo aj teraz držali prísne nízkokalorické diety, telo jednoducho nemalo dosť živín na vybudovanie maximálnej kostnej hmoty. Váš kostný účet tak ostal už od začiatku poloprázdny. Preto je kľúčové pochopiť, zdravie vašich kostí sa rodí na vašom tanieri a je to oveľa komplexnejšie, než si len myslieť, že stačí piť mlieko. Poďme sa porozprávať o našom najdôležitejšom stavebnom materiáli pre kosti, o vápniku. Až 99% všetkého vápnika v našom tele je uložených práve v kostiach a zuboch. Vďaka nemu sú pevné a tvrdé. Keď telu chýba vápnik pre iné dôležité funkcie, napríklad pre správnu činnosť svalov či nervového systému, jednoducho si ho bez váhania vezme z kosti. Preto je také kľúčové zabezpečiť jeho stály prísun zo stravy. Často sa stretávame s mýtom, že hlavným zdrojom vápnika je len mlieko. Mliečne výrobky sú síce vápnikom naozaj bohaté, no nie sú vhodné pre každého. A rozhodne by sme sa nemali zameriavať len na ne. Existuje predsa množstvo iných vynikajúcich zdrojov. Napríklad zelená listová zelenina, ako je listový kel, brokolica alebo špenát. Hoci zo špenátu sa vápnik vstrebáva horšie kvôli obsahu tzv. Oxalátov. Vynikajúcim zdrojom sú aj konzervované ryby s drobnými kostičkami, ako napríklad sardinky alebo losos. Veľa vápnika nájdeme aj v orechoch, obzvlášť v mandliach a v semienkach, ako je sezam alebo chia. Nezabúdajme tiež na strukoviny a na potraviny umelo obohatené vápnikom, napríklad tofu alebo rastlinné mlieka. Dobre, prísun vápnika sme zabezpečili. Ale to je bohužiaľ len polovica úspechu. Treťou chybou, ktorej sa ľudia často dopúšťajú, je ignorovanie jeho hlavného pomocníka, akéhosi riaditeľa celého kostného metabolizmu. Hovoríme o vitamíne D. Bez neho väčšina vápnika, ktorý ste zjedli, len prejde vašimi črevami, neusadí sa v krvi a teda sa nedostane tam, kam má, do vašich kostí. Vitamín D funguje ako vrátnik. Otvára dvere v črevách, aby sa vápnik vôbec mohol vstrebať. Hlavným zdrojom tohto vitamínu je slnečné svetlo. Vďaka UV lúčom sa totiž vytvára priamo v našej koži. Problémom však je, že vo väčšine regiónov, hlavne tých severnejších, nemáme dostatok slnka po väčšinu roka. Používanie opalovacích krémov, tmavšia pokožka a samozrejme aj vyšší vek, to všetko znižuje našu schopnosť vitamín D vytvárať.
Zo stravy je ho získať pomerne ťažké. Nachádza sa síce v tučných rybách, ako je losos, makrela či sleď, alebo napríklad v treščej pečení a v žltkoch. Ale pokryť dennú potrebu len jedlom je takmer nereálne. Preto je nedostatok vitamínu D naozaj globálny problém. Väčšina ľudí by ho mala doplňať formou výživových doplnkov, ale pozor, vždy až po konzultácii s vašim lekárom a po vykonaní potrebných krvných testov. Predstavme si, že vďaka vitamínu D sa vápnik úspešne vstrebal do krvi. Už sa zdá, že máme vyhraté? No, ani zďaleka nie. Tu nás číha štvrtá a často veľmi prehliadaná chyba. Zabudnúť na nášho regulovčíka dopravy. Vápnik v krvi je síce skvelý, ale my potrebujeme, aby sa dostal presne tam, kde má byť, do kostí. Nie aby sa ukladal na stenách ciev, kde by spôsobil ich vápeňatenie, alebo aby tvoril kamene v obličkách. A za toto všetko zodpovedá ďalší kľúčový, no často ignorovaný prvok, vitamín K2. Práve on aktivuje špeciálne bielkoviny, ktoré fungujú ako taxík, chytia vápnik z obehu a dovezú ho priamo do kostného tkaniva, kde ho pevne zabudujú do štruktúry kosti. Bez dostatočného množstva vitamínu K2 sa celý tento dôležitý proces naruší. Vápnik tak ostáva povaľovať sa v krvnom obehu, kde môže napáchať škody. Hlavné zdroje vitamínu K2 sú fermentované potraviny, ako napríklad kyslá kapusta, japonské natto, ale tiež tvrdé syry, vaječné žltky a maslo od kráv krmených trávou. Bohužiaľ, v našej dnešnej strave týchto produktov často nemáme dosť. Preto by sme im mali venovať zvýšenú pozornosť. Okrem vápnika, vitamínu D a K2 máme ešte jedného kľúčového hráča pri stavbe kostí, a to je horčík. Ak by bol vápnik tehlý, tak horčík je ten cement, ktorý ich pevne drží pokope. Približne 60% horčíka máme uskladneného práve v kostiach. Je to neodmysliteľná súčasť ich kryštálovej štruktúry a vďaka nemu sú kosti pružné a odolné voči námahe. Bez horčíka by boli príliš krehké. Okrem toho, horčík je kľúčový pre aktiváciu vitamínu D do jeho využiteľnej formy. Bez neho by tento dôležitý dirigent nášho tela nevedel správne fungovať. Nedostatok horčíka je dnes veľmi častý, čo súvisí s chudobnejšími pôdami a intenzívnym spracovaním potravín. Tento minerál sa doslova stráca, napríklad z obilnín pri výrobe bielej múky. Preto nezabúdajte do svojho jedálnička zaradiť potraviny, ktoré sú na horčík bohaté. Celozrnné obilniny, rôzne druhy orechov, najmä mandle a kešu, tekvicové semienka, strukoviny, kvalitnú tmavú čokoládu a samozrejme zelenú listovú zeleninu. Vyvážený jedálniček, ktorý zahŕňa všetky tieto kľúčové prvky, vápnik, vitamín D, K2 a horčík, je skutočným základom pre zdravý a pevný skelet. Poďme sa pozrieť na jeden častý mýtus, ktorý sa šíri o bielkovinách. Dlhé roky sme počúvali, že ak jeme veľa bielkovín, hlavne tých živočíšnych, naše telo sa zakyslí a začne nám z kostí miznúť vápnik. Najnovšie štúdie však ukazujú, že to vôbec nie je pravda. V skutočnosti sú bielkoviny pre naše kosti nesmierne dôležité. Predstavte si, že kostná štruktúra, tá sieťka, na ktorú sa ukladajú minerály, je až z 50% tvorená bielkovinami, hlavne kolagénom. Nedostatok bielkovín v strave, obzvlášť u nás seniorov, vedie k rýchlej strate svalovej hmoty. Odborne sa to volá sarkopénia. Výsledkom je celková slabosť, zvýšené riziko pádu a, bohužiaľ, aj častých zlomenín. Adekvátny príjem bielkovín naopak zlepšuje vstrebávanie vápnika a pomáha nám tvoriť hormóny, ktoré sú pre zdravie kosti kľúčové. Kľúčové slovo je tu primerané alebo adekvátne množstvo. Za optimálny denný príjem sa považuje približne 1 gram až 1 celý bod 2 gramu bielkovín na 1 kg telesnej hmotnosti. Je ale veľmi dôležité, aby náš jedálniček zostal vyvážený a obsahoval aj dostatok ovocia a zeleniny. Tým si najlepšie udržíme potrebnú kyselinovo zásaditú rovnováhu. 5. a snad tá najväčšia chyba? To je sedavý spôsob života, nedostatok pohybu. Môžete jesť ten najzdravší tvaroh a brať tie najlepšie vitamíny, ale ak kosti nemajú záťaž, aj tak začnú slabnúť. Stačí si spomenúť na kozmonautov, ktorí vo vesmíre, v tej bezťaži, extrémne rýchlo strácajú kostnú hmotu. Naše kosti fungujú podľa pravidla. Používaj, inak stratíš. Dokonca na to máme aj odborný termín. Wolfov zákon.
Ten hovorí, že kostné tkanivo sa musí neustále prispôsobovať záťaži, ktorú dostáva, keď chodíme, beháme alebo len tak skáčeme, svaly ťahajú za kosti. V miestach tohto ťahu vznikajú mikroskopické ohyby. A to je signál pre tie naše stavebné bunky, osteoblasty, že dané miesto treba poriadne posilniť. V podstate je fyzická aktivita pre naše telo priamym rozkazom. Hej, tu potrebujeme pevnú kosť, takže makajme a budujme. Seďavý spôsob života naopak telu hlási, že pevný skelet nie je potrebný a že môže kľudne šetriť zdroje tak, že tú kosť pomaly rozloží. Preto pravidelný pohyb a cvičenie nie je len taký bonus. Je to absolútne nevyhnutná podmienka, ak si chceme udržať silné a husté kosti po celý život. Ktoré cviky sú pre naše kosti vlastne tie najlepšie? Sú to hlavne dva typy. Prvý typ je záťaž na kosti, čiže cvičenie s vlastnou váhou. Sú to všetky aktivity, pri ktorých stojíte a vaše telo prekonáva gravitáciu. Najjednoduchšia a najdostupnejšia je rýchlejšia chôdza. Patrí sem aj ľahký beh, tanec, chôdza do schodov, tenis či severská, teda Nordic walking. Tieto činnosti posilňujú kosti nôh, bedier a spodnú časť chrbtice, to sú naše najrizikovejšie miesta. Druhý typ je posilňovanie, čiže cvičenie s odporom. Používať môžete činky, expandery, cvičiť na strojoch alebo len s váhou vlastného tela, napríklad pri klikoch alebo drepoch. Silové tréningy sú dôležité na spevnenie kostí celého tela, vrátane rúk a zápestí. Ideálne je kombinovať oba typy záťaže, a to 3 až 5 krát týždenne, v rozsahu 30 až 40 minút. Dôležité je mať na pamäti, že záťaž musí byť pravidelná a mala by sa postupne zvyšovať. Len tak dostanú kosti neustály impuls k rastu a spevneniu. A teraz si povieme niečo naozaj dôležité. Ak vám už diagnostikovali osteoporózu, niektoré cvičenia nemusia byť len zbytočné, ale priamo nebezpečné. Hlavné pravidlo je vyhýbať sa náhlym, trhavým pohybom, krúteniu chrbtice, rotáciám a prudkému predkláňaniu. Cviky ako sú skracovačky na brucho alebo predklony k prstom na nohách s vystretými nohami vytvárajú obrovský tlak na stavce a môžu spôsobiť kompresnú zlomeninu. Takisto by ste mali byť opatrní s cvičením s vysokým dopadom, ako sú napríklad skoky alebo intenzívny beh, najmä ak na ne nie ste zvyknutí. Plávanie a aquaerobik sú síce vynikajúce aktivity pre kĺby a kardiovaskulárny systém, ale pre posilnenie kostí sú menej účinné. Voda totiž odľahčuje záťaž na kosti. Predtým, než začnete s akýmkoľvek cvičebným programom, hlavne ak máte osteoporózu, sa určite poraďte s lekárom alebo špecialistom na liečebnú telesnú výchovu. Pomôže vám vybrať bezpečný a efektívny súbor cvičení, ktorý posilní nielen vaše kosti, ale aj svaly. Zlepší koordináciu a rovnováhu. Tým pádom výrazne zníži riziko nebezpečných pádov. Keďže je osteoporóza tzv. Tiché ochorenie, ako môžeme zistiť, že ju máme, kým nastane prvá zlomenina? Zlatým štandardom diagnostiky je denzitometria, známa aj ako DXA scan. Ide o úplne bezbolestné a rýchle vyšetrenie, podobné röntgenu, ale s minimálnou dávkou žiarenia. Špeciálny prístroj skenuje zvyčajne driekovú časť chrbtice a bedrový kĺb, teda miesta, kde sú zlomeniny najnebezpečnejšie. Denzitometria meria minerálnu hustotu vašich kostí a porovnáva váš výsledok s priemernými hodnotami zdravých mladých ľudí. Komu sa odporúča toto vyšetrenie podstúpiť? V prvom rade všetkým ženám vo veku 65 rokov a starším a mužom vo veku 70 rokov a starším. Vyšetrenie je tiež indikované pre ženy v postmenopauze mladšie ako 65 rokov, ak majú rizikové faktory, o ktorých sme hovorili predtým. Dedičnosť, fajčenie alebo krehká telesná konštrukcia. A rovnako všetkým dospelým, u ktorých došlo k zlomenine aj po minimálnom úraze. Toto vyšetrenie nám pomáha nielen stanoviť diagnózu, ale tiež posúdiť riziko budúcich zlomenín a sledovať účinnosť liečby. Keď si prejdete denzitometrickým vyšetrením, dostanete správu plnú takých záhadných písmen a čísel. Poďme sa spolu pozrieť, čo sa za nimi skrýva. Najdôležitejší údaj, ten hlavný ukazovateľ, je tzv. T-kritérium. To nám vlastne hovorí, aká je vaša hustota kostí v porovnaní s ideálom, čiže so zdravým 30-ročným človekom. Ak je vaše T-kritérium niekde od +1 po -1, môžete byť kľudní. Všetko je v poriadku a máte normálnu hustotu kostí. Ak sa ten údaj pohybuje medzi -1 a -2,5, volá sa to osteopénia. Toto ešte nie je úplná osteoporóza, je to len taký hraničný stav. Predstavte si to ako žltú na semafore.
To signalizuje, že hustota kostí je už trošku znížená a že by sme mali hneď začať s prevenciou. No a ak je T kritérium minus 2,5 a nižšie, už sa potvrdzuje diagnóza osteoporóza. To je ten náš červený signál, ktorý znamená vysoké riziko zlomenín a že potrebujete vážnu liečbu pod dohľadom špecialistu. Keď týmto číslam porozumiete, ľahšie posúdite svoju situáciu a spoločne s lekárom nastavíte tú najlepšiu stratégiu na ochranu vašich kostí. Najlepšia liečba je prevencia a začať s ňou treba nie v 60-ke, ale už v 6 rokoch. Základy zdravia našej kostry sa totiž tvoria už v detstve a mladosti. Spomeňte si na známu metaforu o kostnej banke. Do 30-ky máme jedinečnú šancu nahromadiť si maximálny kapitál pevnosti. Čím vyššiu dosiahneme maximálnu kostnú hmotu, tým väčšiu zásobu budeme mať, ktorú môžeme míňať v druhej polovici života bez vážnych následkov. Preto je také dôležité už od útleho detstva viesť deti k správnemu stravovaniu, bohatému na vápnik a ďalšie minerály. Je kľúčové, aby deti a tínedžeri trávili dostatok času vonku na slnku a získavali tak dôležitý vitamín D. A, samozrejme, musia byť fyzicky aktívni. Behanie, skákanie, lozenie, toto všetko stimuluje rast a posilňovanie kostí. Starostlivosť o kosti v mladom veku je najspoľahlivejšia investícia do zdravého a aktívneho dlhovekosti. Ak ste rodičia, pamätajte, že zakladáte svojmu dieťaťu zdravý základ na celý jeho život. Aj keď máte kosti pevné, pád v staršom veku vie byť naozaj nebezpečný. Preto je kľúčové pre prevenciu zlomenín vytvoriť si doma bezpečné prostredie. Väčšina pádov sa stane práve v tom prostredí, ktoré najlepšie poznáme. U nás doma. Urobte si doma menšiu inventúru. Odstráňte z podlahy všetky zbytočné káble, ale aj koberčeky, o ktoré sa dá ľahko potknúť. Skontrolujte, či máte dobré osvetlenie, hlavne v noci, keď idete na toaletu. Dajte si tam nočné svetielka so senzormi pohybu. Do kúpeľne dajte protišmikovú podložku a nezabudnite namontovať pevné držadlá pri vani a toalete. Doma noste pohodlnú, stabilnú obuv s protišmikovou podrážkou. Zabudnite na mäkké, vyšliapané papuče. Ak máte problémy so zrakom alebo sluchom, pravidelne navštevujte špecialistov a používajte svoje okuliare či načúvací prístroj. Tieto zdanlivo jednoduché opatrenia vám ale môžu doslova zachrániť život. Predidiete tak nebezpečnému pádu a vážnej zlomenine. Musíme spomenúť aj iné rizikové faktory, ktoré môžu túto stratu kostnej hmoty urýchliť. Patrí sem niekoľko ochorení, napríklad reumatoidná artritída, problémy so štítnou žľazou alebo cukrovka prvého typu. Tiež sem zaraďujeme tráviace ťažkosti, ktoré bránia vstrebávaniu potrebných živín. Okrem chorôb sú dôležité aj lieky. Dlhodobé užívanie istých liekov totiž môže mať na zdravie kostí veľmi zlý vplyv. V prvom rade ide o glukokortikoidy. To sú tie, ktoré dostávate často na astmu, artritídu či iné zápalové stavy. Tieto lieky totiž priamo potláčajú činnosť našich buniek, ktoré kosti stavajú alebo obnovujú. Kosti však môžu ovplyvniť aj niektoré lieky proti krčom a takisto lieky používané pri liečbe rakoviny prsníka alebo prostaty. Ak ste však nútení tieto lieky brať, to v žiadnom prípade neznamená, že ich máte vysadiť. Je to ale jasný dôvod, aby ste si sadli s vašim ošetrujúcim lekárom a prediskutovali ochranné opatrenia pre vaše kosti. Možno vám odporúči dodatočné dávky vápnika a vitamínu D, alebo vám pravidelne nariadi denzitometrické vyšetrenie, aby sa stav vašej kostnej hmoty kontroloval. Veľa ľudí, najmä v staršom veku, pociťuje veľké obavy z toho, že spadnú. Tieto obavy ich prirodzene nútia menej sa hýbať. A to, ako dobre vieme, problém len a len prehlbuje. Svalstvo ochabuje. Zhoršuje sa pocit rovnováhy. A riziko pádu tým paradoxne stúpa. Aby sme tento začarovaný kruh pretrhli, je kľúčové pravidelne cvičiť rovnováhu a koordináciu. V tom nám vedia pomôcť špeciálne cvičenia. Napríklad státe len na jednej nohe, alebo tzv. Chôdza päta k špičke po rovnej čiare. Tiež sú veľmi prospešné cvičebné metódy ako tai chi alebo yoga, ktoré jemne, ale účinne rozvíjajú ohybnosť, silu a cit pre rovnováhu. Dokonca aj jednoduché úkony, ako napríklad postaviť sa zo stoličky bez toho, aby ste si pomáhali rukami, sú skvelý tréning. Posilňovaním svalstva a zlepšovaním koordinácie získate stabilitu a väčšiu istotu v každom svojom pohybe. Týmto nielen znížite riziko nepríjemných pádov, ale vrátite si aj radosť z aktívneho života. A čo je najdôležitejšie, umožní vám to dlhšie zostať nezávislými a sebestačnými. Zhrňme si teda ešte raz náš ochranný plán. Poprvé, strava.
Váš tanier by mal byť plný potravín, ktoré sú bohaté na vápnik, horčík, vitamín K2 a bielkoviny. Po druhé, je to dostatok vitamínu D, čo pre väčšinu z nás znamená doplniť ho formou výživového doplnku po konzultácii s lekárom. Po tretie, je to zbavenie sa zlozvykov, teda fajčenia a nadmerného pitia alkoholu. Po štvrté, a to je kľúčové, pravidelná fyzická aktivita, ktorá kombinuje záťažové a posilňovacie cvičenia. Po piate, je to poznanie svojich rizík a včasná diagnostika pomocou denzitometrie. A nakoniec, vytvorenie bezpečného prostredia okolo seba a práca na rovnováhe, aby sa predišlo pádom. Osteoporóza je vážne ochorenie, ale nie je to rozsudok. Je to výzva, na ktorú môžeme a musíme reagovať. Ak tieto faktory ovládate, beriete zdravie svojich kostí do vlastných rúk a môžete si vybudovať aktívnu a bezpečnú budúcnosť. Takže či sme pochopili, že osteoporóza nie je len nevyhnutný prejav starnutia, ale výsledok mnohých faktorov, z ktorých väčšinu vieme ovplyvniť. Najdôležitejší zlom v pochopení tohto problému je uvedomenie si, že naše kosti sú živé. Reagujú na našu starostlivosť, alebo trpia, ak ich zanedbávame. Vyžadujú si správne palivo vo forme živín a pravidelný tréning v podobe fyzickej aktivity. Zistili sme, že mlieko nie je všeliek a že vitamíny D a K2 sú rovnako dôležité ako samotný vápnik. Pochopili sme, že sedavý spôsob života je priamou cestou k slabým a krehkým kostiam. Hlavná myšlienka, ktorú vám chcem odovzdať, znie: nikdy nie je neskoro začať sa o svoje kosti starať. Aj keď vám už diagnostikovali osteoporózu, správnymi krokmi môžete spomalniť stratu kostnej hmoty a výrazne znížiť riziko zlomenín. Ďakujem, že ste si toto video pozreli až do konca. Ak bolo pre vás užitočné, dajte nám prosím páči sa mi to a prihláste sa na odber kanála, aby ste nezmeškali žiadne nové videá o zdraví. A teraz otázka pre vás. Ktorú z rád, o ktorých sme dnes hovorili, začnete uplatňovať už zajtra? Alebo máte nejaký vlastný, overený spôsob, ako si spevňujete kosti? Podelte sa so svojimi skúsenosťami v komentároch, poďme o tom diskutovať.